Nechceli ste dojsť k nám, tak sme došli my k vám. Tu sme v Brightone. Brightone, tu sme. Tu sme za vybuchnutou skoro Tečerovou. A večer hráme o hokej. Tu sme. My pak budeme hrať o 8. Partička. Poďte sa pozrieť na partičku. Brighton a Londýn. Hej, opačku. A nahrávame toto video, pretože ešte nemáme ubytovanie. Ubytujte nás niekde. Kde vám nazvať? My kamene tvrdí. Mám laminové kamene. I feel good. Showman. Čistý showman. Tak už sa na vás tešíme. Richie a je to pekne. A jeho